Mladý Číňan Xiao sa rozhodol podvečer zaplávať si v rieke Shangyang. Kvôli tme si ale splietol pevný breh s rozmočeným a popás zapadol v bahne. Okolo síce chodili ľudia a Xiao aj volal o pomoc, ale bol taký hanblivý, že volal potichu a nikto ho nepočul. Napokon si ho všimol jeden z rybárov a privolal hasičov. Záchranná akcia trvala až 7 hodín, lebo Xiao si kvôli hanblivosti odmietol stiahnuť nohavice, čím by sa jeho vyťahovanie samozrejme uľahčilo. No, hanblivosť to je hrozná vec a veľmi ťažko sa s tým žije. Naozaj to, ja som tiež veľmi hanblivý, to Miško vie. Jeho presvedčiť, aby si hľadal gate. Celý večer ti to trvá, čo? Ale nepočujte, presne na toto narážam, lebo s Miškom mám takú skúsenosť. My sme prvýkrát išli sme prvýkrát spolu na výjazd vystupovať a nejak nedopatrením nás dali spolu na hotelovú izbu. A večer teraz sedem vyzliekať, tak som tak ako, že hovorím, že môžem zasnúť svetlo, že tak som zasol, začínam sa vyzliekať, zrazu počujem rovnaké zvuky. A on hovorí, ty sa čo vyzliekaš, Miško? Ja som tiež hamblivý. Mne pripomína tá, úplne si predstavujem tú scénu ako z Nekonečného príbehu, ako sa ten koník Artex potápa, všetci sme vtedy plakali a on, ne, Artex si a do toho bahna nicoty. Ale ja som presvedčený, že tento Shao je Žid. A viem to podľa toho, lebo Židia väčšinou nevedia dobre plávať. Ak náhodou ja vidím brata vo viere, ktorý sa chystá plávať, on sa predtým vždy opýta sám seba, že kedy naposledy jedol. Ak náhodou v posledných 9 rokoch jedol, do vody nevstúpi. A ak náhodou aj vy uvidíte niekedy človeka, ktorý chodí po vode a takto pláva, to je Žid. Ale vy máte v Izraeli také husté more, že však aj pán Ježiš chodil potom po povrchu. Ale len pred ukrižovaním iba. A kto ho zabil vlastne? To sa tu teraz nevie, to more mŕtve. Rímania, prečo? Ja. A pritom je dobre vedieť... Áno, pritom je dobre vedieť plávať, obzvlášť, jasne, keď sa topíte. Jasne, jasne. Pripomína toho kapitána lode, keď sa... No ale nevidím nikde pevninu, to je, a loď sa potápala. Ako ďaleko je pevnina? Kapitán, je 2 kilometre, smerom dolu. Ale tu ma zaujalo, že on volal potichu, ten Číňan. To mi pripomína, ako keď sa vlhovej pýtali, no a mamička čo, keď idete pretekať, tak čo vám povie ako povzbudivo? A on hovorí, Petruška moja, choď pretekať, ale prosím ťa, choď pomaly. To je geniálne. A ja rozmýšľal, že odmietol si stiahnuť nohavice, čím by sa jeho vyťahovanie uľahčilo. Ako keď si stiahne nohavice, tak už je za čo priviazať to. Ano? Ale ako mám tomu rozumieť, ja neviem. Ale no tak tie gate naberajú hmotu, blato, a keď máš len holé telo, tak to ide klsko rýchlejšie. Myslíš, že to je ty tak? Si nikdy nebol v blate? No, čo keď ten Číňan tam chcel zostať možno? Tak, a či ho mali čo vyťahovať? Všeli, akí sme ľudia. Mišo, ale ty aký si vzdelaný? To sa číta v čínštine ako š? Š, áno. Ja to viem podľa jednej značky mobilných telefónov. Aha. Preto je Shaolin, vieš? Áno. A sa píše Xiao. No dobre, tak zase... Xaver je Xaver. Xilofón je Xilofón. Presne tak. Ksenia je Šenia. Aj Bože, zase som začala, no. To ešte pochádza z raja, podstate, keď tam Adam s Evou chodili nahý. Ale figový bez... list mali. Ale ten prišiel až neskôr. Ten prišiel až neskôr. Lebo to bolo potom, keď mal Adam prvú erekciu, tak vlastne on iba Eve hovoril, že uhni, neviem, pokiaľ to až pôjde.